Takže prvé, pripojím sa na mikrotik, takže nejaký si nájdem, pustíte Winbox, poznáte 3 bodky. Tento je akože náš A798, vy potom si pozriete podľa MAC adresy, ktorý je váš. Connect. Prvá vec, ktorú urobím, neviem, kto tam čo nastavil, či sú tam nejaké IP adresy, nie sú, či je tam niečo nastavené, netuším. Musel by som celé preklikať, preto radšej ho resetnem do výrobných nastavení. Takže reset configuration a no default configuration, aby tam nenahrával tú základnú konfiguráciu. Reset. Teraz musím nejaké, 2-3 minútky počkať. Vydržím. To automaticky odpojí. Ďalej viete, že to pripojenie cez MAC adresu není úplne spolahlivé. Môže sa stať, že vám to bude vypadávať. V tom prípade si tam treba nastaviť nejakú IP adresu aj na počítač z rovnakej siete a potom už na to môžete chodiť normálne. Skúsime, že či už. Ešte ho nevidíme. Dobre, kým nabehne, pozriem si prvé. Rozhranie Ethernet 1 bude slúžiť na pripojenie do verejnej siete funkčný DHCP server. Hej, pripojenie do siete internet. To hádam bude. Dobre, takže ideme. Ethernet 1. Pozriem sa, je pripojený. Verím tomu, kto ho má na stolíku, že to má pripojené dobre. Idem. DHCP klient, to znamená, že si budem získavať IPčku. Chcem ho nastaviť na Ethernet 1, OK. Čakám, áno, pridelilo mi nejakú sieť 10, 20, 50. To je táto učebňa, konkrétne táto. Keby ste v inej učebni, máte inú IPčku. Ale tiež 10, 20, kým budete na tejto strane, tak by ste mali mať 50, 51, 52 a tak ďalej. Dobre, je to pripojené. Odskúšam, že či mi funguje pripojenie do internetu. Vidím, že funguje, chodia mi tam nejaké časy. Keby nefungovalo, tak mi tam píše nejaký time out, hej, že nedosiahnuteľný, alebo proste čas požiadavky vypršal. To je prvá vec. Druhá vec, takže prvú úlohu už máte spravenú z 5, 6. Rozhranie Ethernet 2 bude slúžiť na pripojenie firemných počítačov. Čo ma zaujíma je zatiaľ táto IPčka, čo je adresa siete, a že tam bude nastavená služba DHCP server, že ten mikrotik bude rozdávať. Takže idem spraviť túto sieť a DHCP server. Na to, aby som mohol spraviť DHCP server, potrebujem si pridať nejakú IPčku z tejto siete. Veľký pozor na to, nikdy nedávajte túto adresu, ktorá tam je, že 1.0/24, to je adresa celej siete. Nemôžete dať adresu celej siete nejakému zariadeniu. Zariadenie musí mať nejakú adresu z tej siete. Keby ste si spravili výpočet, ale toto už vidíte, že keď je /24, prvá adresa bude jednotka a posledná adresa bude presne 254. Takže idem na Ethernet 2, lebo mi hovoria o Ethernet 2. Tak prvé, čo spravím, je, že si pridelím IP adresu. Jednu tu už mám, na Ethernet 1, je tam D, to znamená dynamicky, pomocou DHCP klienta. To je to, čo som vyrábal pred chvíľou. 192.168.1/24. Prvá adresa z tej siete na Ethernet 2. OK, je to tam. A teraz môžem vyrobiť DHCP server, lebo mám spraviť, tu je, že prideľovať IP pomocou služby DHCP. Takže idem to vyrobiť. IP DHCP server, bacha na to, nie plusko, ale setup. Spýta sa ma, na ktorom interfejse, na 2. A už vidí podľa IPčky, je to takáto sieť, toto bude brána pre ľudí. Budem im dávať IPčky od 2 po 254, čo je vlastne zvyšok siete. DHCP servery DNS servery mi ponúka z toho, čo si on potiahol z DHCP klienta. Môže byť. Lízy, keď niekto sa prihlási, pridelí mu nastavenia, ktoré sú platné 3 dni. To je až. Koniec. Hotovo. Vybavené.
Keď sa teraz niekto pripojí na Ethernet 2, tak sa mu rozbehne služba DHCP, takže automaticky získa nastavenia. Bacha, nepôjde mu ešte internet. Na to, aby mu išiel internet, potrebujete spraviť NATko. Tuto aj máte. Na tomto rozhraní vytvorte natovanú sieť s adresou. Takže NATko, IP, firewall, NATko. Pridať a poviem, že keď niekto ide z adresy, alebo teda zo siete 192.168.1.0/24, takže celú sieť som tam napísal, že hoci ktorý počítač z tejto siete, keď chce ísť von, ešte raz, keď chce ísť von cez Ethernet jednotku, to znamená smerom do internetu, urob maškarádu. A už sa tým ľuďom rozbehol internet. Chápeme? To isté by ste mohli spraviť takým spôsobom, že nevyplním, že z akej siete ide ten človek. Platilo by to potom pre všetkých, čo opúšťajú mikrotik cez Ethernet jednotku. Je to v zásade plus minus. V tomto zadaní jedno. Dobre. Ďalšia vec v rámci zadania číslo 2. Máte odfiltrovať služby. Má fungovať HTTP, HTTPS, FTP, DNS, SMTP, POP3, NTP a Skype. Všetky viete spraviť pomocou portov, okrem Skypeu. Tam bol ten L7 filter. Porty. Máte vypísané porty. Dobre, filtrovacie pravidlá sa robia v rámci Firewall Filter Rules, čo sú filtrovacie pravidlá, a idem. Ak niečo prechádza cez mikrotik, to znamená forward, HTTP je protokol TCP a na port 80. A ja dávam, že hoci ktorý z portov, keď bude 80. Akcia akceptuj. Môžem si to okomentovať HTTP, aby som sa v tom aj vyznal. OK. Také isté pravidlo sme mali, že ak to ide na HTTPS, to je port 443. Akcia povoliť. Okomentuj HTTPS. Ďalej ste mali pravidlo pre povolenie FTP. FTP tiež cez prenosný protokol TCP a porty sa využívajú 21, 20, 21. Akceptovať, okomentovať FTP. Toto viete nájsť na internete, všetky tieto porty, ale aspoň tieto základné už máte vedieť, to som vám dával. DNS-ko je protokol aj TCP, aj UDP, ale zo skúseností teda všetko fungovalo cez UDP-čko a port bol 53. Povoliť, komentuj, DNS. OK. Ďalej tam máme SMTP, to je na odosielanie mailov. SMTP-čko funguje cez TCP na porte 25, povoliť, okomentuj SMTP. Potom ste tam mali POP3, to je na sťahovanie mailov. POP3 je tiež TCP, port 110, povoliť a POP3, to je keď niekto sťahuje maily. A posledné, čo sme mali, bolo NTP, to je na synchronizáciu času, a to teraz neviem. 123, ale netuším, že či je to UDP alebo TCP. Máte k dispozícii internet, ak si ho rozchodíte. NTP, protocol, port, chcem vedieť, napíšem. A hneď zbadám, že to funguje na UDP na porte 123. Vyriešený problém, záhada. Takže UDP 123 povoliť, okomentovať NTP Network Time Protocol, to máte na synchronizáciu sieťového času. Hotovo. Všetky tieto služby mám povolené.
Teraz ešte sme mali s tým Skypeom dorobené, to sme si hovorili, že L7 filtre. Ježiš, Euka, koko, však má oné. Preskočivá smrťka. Dobre, pokračujeme, takže L7 Skype. A tu som si rovno našiel ten regulárny výraz, ten regexp. Hej. Toto si skopírujeme, tento výraz. Počúvajte ma, kľudne to môžete aj celé takto skopčiť. To sú vymrieškované riadky, to znamená, že ich neberie do úvahy. Takže keď to nájdete, kľudne to takto celé skopírujte. Teraz je otázne, že aby ste vedeli kam s tým. Layer 7 protokol, vytvoriť nový, sem vložíte regulárny výraz a sem si napíšete, ako sa to volá, skipe. OK. Idem si naspäť do pravidiel a pridám ešte posledné pravidlo. V záložke Advanced nájdem, že ak je to protokol Skype, tak akcia povoliť. Môžem si ho okomentovať. Skipe. OK. OK. Hotovo. Mám povolené všetky služby, ktoré mi kázali. A teraz posledné pravidlo. Zahoď všetko. Ale bacha na to. Mali by sme riešiť iba našu sieť, lebo ja ak teraz spravím, že zahoď všetko, tak mi bude zahadzovať aj z portov Ethernet 3, po prípade, keby tam niekto bol Ethernet 4 a tak ďalej a tak ďalej. Ja teraz riešim sieť na porte Ethernet 2, tak ja navrhujem buď to naviazať na tieto IPčky, alebo na port Ethernet 2. Takže mu poviem, ak niečo prichádza z Ethernet 2, zahodiť všetko, aplikovať. OK. A vhodné by bolo to spraviť vlastne hneď aj na týchto pravidlách. To som mohol robiť od začiatku. Že chcem HTTP povoliť iba na in-interface Ethernet 2. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže všetky budú mať in-interface Ethernet 2. To som mohol spraviť od začiatku. Dobre, není ich tak veľa, takže to není problém. Takže týmto pádom mám poriešenú celú sieť na rozhraní Ethernet 2. Toto dúfam, že plus minus chápete. Tak, a posledné Skype. Takže ešte raz, mám vytvorené povolovacie pravidlá. Ak niekto prichádza z Ethernet 2, to je tá sieť, ktorú riešim, a chce ísť na HTTP, HTTPS, FTP a tak ďalej, až po Skype povolí, všetko iné prichádzajúce z Ethernet 2 zakáže. Vybavené. Plus teda spravil som tam DHCP server a tak ďalej a tak ďalej. Celá táto úloha, druhá, vybavená. Dobre. Ďalej, Ethernet 3 bude slúžiť na pripojenie verejnosti, umožňuje pripojenie pomocou protokolu HTTP. Ostatné nepôjde. Takže idem si urobiť. Tak ako som spravil sieť na Ethernet 2, tak musím urobiť aj sieť na Ethernet 3. Jediné, čo tu nemáte zadefinované je, že aká IP adresa tam bude. Môžete si vymyslieť. Navrhujem 192.168, jednotku sieť máme, dajme dvojku. Dvojka sieť, ďalšia v poradí. Takže toto bude moja sieť, hej? A potrebujem tam odfiltrovať, aby išiel iba protokol, respektíve aby sa vedeli pripojiť iba pomocou HTTP. Tak to poďme vyrobiť. IP, adresa, pridať adresu 192.168, dvojka sieť, prvá IPčka, lomené 24, na Ethernet 3. OK. IP, DHCP server, nový, cez DHCP setup na rozhraní Ethernet 3. Všetko vám to nadiktuje, odklikáte, hotovo, vybavené. Maškarádu, Natko, Maťo, vydrž. Maškarádu, ak niekto ide z tejto siete, dvojky, a ide von cez Ethernet jednotku, urob maškarádu. OK. Takže už tam mám dve maškarády. Jedna pre prvú sieť, jedna pre druhú sieť. Dobre?
A teraz filtrovacie pravidlá. Je povedané, že v tej sieti môžu ísť iba na HTTP. Takže to pravidlo by malo vyzerať asi takto, že ak niekto prichádza in interface z Ethernet 3 a je to HTTP, to znamená TCP 80, tak mu to dovol. OK. Toto si aj okomentujem, že je to HTTP sieť ETH3. A všetko ostatné v Ethernet 3, takže ostatné veci, ktoré prichádzajú z Ethernet 3, zahodiť. Drop. Dobre, môžem si to aj okomentovať, aby to bolo prehľadné. Zahoď ostatné Ethernet 3. Takže v Ethernet 3 sieti mám dve pravidlá. Prvé pravidlo je vlastne, že povolí mi HTTP, keď prichádza z Ethernet 3, a druhé, že zahodí všetko ostatné, keď prichádza z Ethernet 3. Jeden jediný problém tu je, že vám to nepôjde. Prečo? Ostatné služby, ako je DNS server. Presne to, čo Pálko povedal. Ešte potrebujete minimálne DNS server. Že keď napíšete www.az, tak aby si vedel zistiť IPčku toho AZ-u. Takže ešte by som tam pridal AZ. DNS. Takže ešte pridám DNS, sme si hovorili, že funguje cez UDP na 53. A poviem, že ak to prichádza z Ethernet 3. Akcia povoliť, komentovať DNS z ETH 3. OK. Pozor na poradie, musí to byť predtým zahoď ostatné. Takže mám v Ethernet 3 mám povolený web a mám povolené zisťovanie tých služieb. Dobre. Takto by mi to malo fungovať. Vybavená úloha číslo táto. Celý HTTP dátový tok bude filtrovaný pomocou web proxy servera nasledovným spôsobom. Spôsob ma nezaujíma, potrebujem, aby mi to fungovalo cez web proxy. Takže ideme. Web proxy IP, web proxy. Zapnem ho, pozriem si, na akom porte má bežať. Môžem si zvoliť ľubovoľne, ja mám napísané 80-80. Natko, idem ich presmerovať, aby to proxy bolo transparentné pre ľudí. A poviem im, že ak niekto zo siete Ethernet 3, to sú tí ľudia na Ethernet 3, sa snaží ísť na nejakú internetovú stránku, to znamená, že ide na port 80 pomocou protokolu TCP, to znamená, že nejaká webová stránka, tak ty ho nepustí rovno tam, ale ho presmeruj, redirect, na proxy port 8080. To je toto. Takže ak niekto zo siete Ethernet 3 si chce pozrieť webovú stránku, tak my ho zvrtneme na tento port 8080, čo je vlastne tu web proxy. Hej, takto sa robí transparent. OK. A máme tam chybu. Že to musí byť, sorry, DST-NAT nám napísalo. OK. Celé. Mám spravené transparent proxy. Posledná vec. To bude tak, že povolím stránky Wikipedia, Google, SZM, Zoznam, Gmail a tak ďalej. Jeden problém, a to vám aj pozmením zadanie. Môžem ja povoliť, že Wikipédiu, ale Gmail alebo Google nepôjde vám, lebo už sú nie HTTP, ale HTTPS. Hej, takže to je bacha na to. Ale ideme povolovať stránky a tvárime sa, že je to v poriadku. Access, akože prístup, a tu vytvárate pravidlá. Chcem, keď niekto ide na www.wikipedia. A to není SK, ale dajme tomu, že akože je. Akcia dovol. OK. Keď niekto ide na stránku www.google.sk, povol. Takže zase destination host www.google.sk, povol.
A ďalšia stránka takisto. Ďalej, presmerovať. Ak niekto ide na www.az.sk, presmeruj ho na zoznam. Ideme plusko. Ak niekto ide na www.az.sk, zmena akcia deny, redirect to www.zoznam.sk. Takže ak niekto chce ísť na AZ, presmeruj ho na zoznam. OK. Ďalšia. Ak niekto ide na bazoš, tiež ho presmeruj na zoznam. Takže ak niekto ide na bazoš.sk, presmeruj ho na zoznam.sk. OK. A všetko ostatné zakáž. Nenapíšem nič. Posledné iba deny. Hotovo. Uložiť files, backup, aby ste mali urobenú zálohu. Nejakú, neviem jak sa volá. A počúvajte vás vždy, že pomenovať si mikrotik, že rebar napríklad, nastaviť dátum a čas, urobiť zálohu. Zálohu ste si urobili, skopírujem si ju na plochu, lebo just keď pôjde moja obhajoba, tak sa mi to všetko stratí, takže nestratí, mám to tu, do mikrotiku to nahrať naspäť viem. Napísať kompletný zoznam, okomentovať všetko čo prečo ako, vybavená maturitná téma. Trvá to 35 minút, nám to trvalo, dobroty, hej.